Vážené dámy, vážené páni, mnohoročné snaženia sú na konci. Včera sa po intenzívnych právnych ekonomických prácach završila prvá etapa prípravy Národného futbalového štadióna. Dobrý deň. Pán minister pozdravuje študentov Púchovskej fakulty, tak ako sme sa s ním dnes ráno rozprávali, a chce ich ubezpečiť, teda ja vás ubezpečujem všetkých, tak ako to budete pozerať a počúvať, že urobí všetko preto, aby ich požiadavky boli splnené. Koľko z 2 miliard eur v programovom vyhlásení vlády sú eurofondy nepoužiteľné na platy učiteľov? No pokiaľ viem, tak je to z tých 2 miliard 50-50. Ale ja som prišiel počúvať. Počujete ma? Nie. Keď som vošiel dovnútra, tak som mal trošku väčšie oči, lebo keď vchádzam na fakultu ktorúkoľvek, či je to v Bratislave, v Košiciach alebo v Prešove, tak tam sú trošku väčší tí študenti, ako ste teraz vy, ktorí tu sedíte v laviciach. No a keďže viem, že to je 5. ročník tejto súťaže, tak som si uvedomil, že vlastne vy ste niečo vekom medzi 5 rokov vyzerá byť veľmi málo, ale medzi tou tretinou a polovicou, dvojnásobkom toho, čo má tá... Koľko máte rokov? Koľka tá cesta? Tak okolo dvojnásobku ste asi, nie? A možno trošku viac toho, čo má táto súťaž. Takže 5 rokov vyzerá málo, ale niekedy je to aj dosť. Mám rád pekne oblečených ľudí a Bratislava je, myslím si, že preto typická. Ľudia sa tu dobre obliekajú. Keď to porovnám s tým, čo vidím v zahraničí. A baví vás to sledovať trendy? Občas to si nie. pozrete? Ja sa len pozriem tak na ulici, že čo je vlastne modné. Nezačnete sa rekreačne venovať podobnému športu? Nie, ďakujem. Ja už mám svoje odplávané. Počas vysokej školy v bazéne. Ďakujem veľmi pekne. Minister, k tým malotriedkám, to vás dotlačil most? Ďakujem veľmi pekne za vaše otázky. Pán minister, chceli ste konsolidovať vysoké školy a vyzerá, že budeme mať novú univerzitu. S tým ste spokojní? Ďakujem veľmi pekne za vaše otázky. K vede som sa už úplne vyjadril. Ďakujem pekne. Ako ste spokojní s vlastným tempom tej reformy? Ďakujem veľmi pekne za vaše otázky. Ďakujem. Rozhovor potom, keď sa vrátime. Ďakujem pekne. Dovidenia.